vítame vás, zdraví vás posádka prvého kokavského bobu. Ja som Spojka, tu je pilot, toto je... Áno, Amon. To je strelec. Brzda. Áno, takže pripravujeme sa na majstrovstvá sveta v trojbových saniach, ktoré sa uskutočnia na našej domácej jazdovke o 2 mesiace. Privítame mužstva z Sinobane a z podobných okresných miest. Takže dnes je všetko a musíme kvalifikačný čas, proste všetko a teraz si dáme ešte rozsvičku. Poď. Musíš! Poď. Poď, rozpojme to, poď, dneska to musíme dať, poď, ideme na to, kurva. Dobre. Alkohol je metla ľudstva. A zametať treba. Poďme na to, pripravujeme práve posádku. Prvý pilot. Pripravujeme posádku. Poďme na to, chlapci. Posuňte sa. Hej, vráme zakrutí. Kedy, chlapi? Budeš ti najväčšia. Kedy svieti zelená? 3, 2, 1, poď! To bude maximálny čas. Adam, ľavo, kde? Ľavo! Ľavo, poď! Drž. Podal! A poďme, doprava. Toč, pravo. Dobrá, poď. Poď, terénny sú pred nami, poď. Poď. Ľavo! Pozor, jeden tým. Ľavo! Hej! My sme tam, zlato na dosah. Máme na dosah víťazskú kvalifikácie. Áno, doprava. Poď, doprava. Poď. Dobre, je to tam. Máme čas. To je ono. To sme potrebovali. Máme to, chlapci, máme to. Je to ono. Máme to.